Stój, Rožku, stój. Dobré ráno, Haľka. Dobré ránko, Jendruš. Ako sa máš, Haľka? Dobre, Jendruško, dobre. Ty sa pochváľ. Dobre sa mi vodí. Nesťažujem sa. Lepšie by mi bolo s nevestou popri boku. Sám som na celý dom. Otupno mi je. A čo si dáku nenájdeš? Haľka, ako by som ti to... No veď povedz. Vieš, stále sa im páčila. Nešla by si za mňa? Čo by nie? Išla. Keď otec dovolí, rada. Haľka, prichystám sa a zatra prídem poprosiť o tvoju ruku. Čo si nám priniesol? Nič zásta som vám nepriniesol. Skôr by som odniesol. Chcel by som vašu Halku za ženu. Ivandra! Ty všivák! Vrať sa! A zda si svoju jedinú dceru za chudobného sluhu nevydám! Chavra jaká si! Do izby! Do izby! Dobrý večer, babka. Jendruško, čo ty tu tak v noci? Nebodaj si hladný. Nie som hladný, babka. Naopak. Do jedenia nemám najmenšiu chuť. Čo sa stalo? Zle sa ti prihodilo. Bábka, kedy sa mne vodilo dobre? Celý život len drž groším. Rodičov nemám. Celý život len drž groším z toho, čo občasne na fúške zarobím. Vlastná záhrada ma neuživí. A keď som chcel šťastie skúsiť u bohatého gazdu a poprosiť o Halkinu ruku, tak mi vynádal do vandrákov a všelijakých všivákov. Zmariť sa pôjdem, do vody skočím. Jendruško, rozum si potratil. Vari ťa otec s matkou chovali na to, aby si sa kvôli ženám zmárnil. Ak nemám dostať Halku, radšej sa zmárni. Chlapec môj, netráp sa, nie je jediná na svete. Povedal som, zmarním sa, ak s Halkou nebudem. Ak mi sľúbiš, že už nebudeš so svojím životom kupčiť, pomôžem ti. Ale nech už nikdy nepočujem niečo také z tvojich úst. Ako by ste mi vy mohli pomôcť, babka moja? Neboj sa, Jendruš. Vydrž týždeň, uvidíš, že ešte za tebou sami prídu. Babka moja, vari si, že vy rozum potratili. Vari príde gazda mňa prosiť, aby som si jeho dceru vzal? Ja, sluha. Vydrž týždeň a potom uvidíš. Dobre, babka. Týždeň vydržím, ale ak sa nepolepší, už mi nebude nič tá v ceste.
žena! Podaj mi vidli! Nemôžem, lebo dojím. Čo sa mi to porobilo? Žena! Už aj juto Nesmejte sami! chytilo! Pýtuj sa v dedine. Čo máme robiť? Ty kurdo peca, nestaraj sa! Kto si má takú koktavu vezme? Už mi len ten komína ostane. Bože, dobrý večer. Dobrý večer, a čo vás k nám priviedlo? A poviem vám tak, že taká vec sa mi stala. Či ste vy gazda vždy boli takí bohatí? Nezačínali ste v mladosti s holými rukami? Bohatstvo ste si len usilovnou prácou nadobudli. Prečo teda Halku Jendrušovi nedáte? Veď robotné ruky sú viac ako celý majetok. Choďte za Jendrušom a zmierte sa a uvidíte, že aj kokta neprestane. Ďakujem. S Bohom. S Bohom. Prepáč, Jendruš. No neurobil som dobre. Halka je tvoja, no len či ju aj takú, Ale to nevadí! Nevadí, ja si ju aj takúto zoberiem, aj jachtavu! Babka moja, ako ste to? No vidíš, pre hlúposť by si do vody skákal. Z celého srdca vám ďakujem. Joj, môj zlatý. Podaj mi vidli! Žena! Ja nekoktám! Podaj mi vidli! Nemôžem, dojím! Prestalo to, muž môj! Vedomec mal pravdu! Prestalo to, už nekoktáme! No vidíš, všetko sa na dobre obrátilo. A ešte sme aj koktať prestali.